Viete, ktoré auto má na Slovensku najlepšie meno? Tucson. Tucson? Hyundai Tucson. Naše najpredávanejšie SUV. Nech ho voláte akokoľvek. Teraz v nevýslovne dobrej ponuke so zvýhodnením až do 3500 eur. Tie najlepšie skovelorniny. Hľadáme tie. Môžem ešte raz. Dobré ráno, Fanrádia. 2 týždne sme od vás zbierali cez náš web, teda cez fanradio.sk, skomoleniny, ktoré používate vy alebo vaše okolie a pobavili. Som v noci pozerala Scary Movie. Áno. A došla mama do izby a že to zase to Skúrimuri pozeráš. Skúrimuri? Hej, Skúrimuri. Tak bola to skomelenina Tutti Frutti, čo vlastne bolo originálne, že duty free na letisku. Asi všetci poznáte Hyundai Tucson, z ktorého názvom majú ľudia tak trochu problém. Poďme sa pozrieť, ako si s ním a so zopár ďalšími slovíčkami poradia ľudia v uliciach. Tak vintage. Voucher. Jak sa číta voucher? Tucson. Taxon. Tucson. Generis Khan. Krvbekacha.